Je to tam? Halo, halo? Je to Je tam? to tam? Je to tam? No dobré. Vypadá to dobré. Vypadá Takže to, že můžeme? se počujeme. Můžeme. Tak jo. Tak 3, 2, 1. Ahoj Sergi, Beatbox. rád tě slyším. Sice beatbox. Ahoj Sergi, rád tě slyším. Ahoj Sergi, rád tě slyším. Ahoj Chemix, tě ještě rád slyším. Ahoj Sergi, Ahoj rád tě Chemix. slyším. Sice dneska se neuvidíme, protože internet typu tady z lesoveverek víc jako nevytěžím, ale to není důležité. Důležité je, že se To je ten slyšíme a bio že já vidím internet. tvůj screen. To tak bývá. A my jsme si připravili, já doufám, že dlouho nikdy seriál. A jak začít jinak, než tím, že vytvoříme si nějaký pracovní prostředí. Já když jsem mnoho let zpátky začínal, tak klasika byla nějaký VAMP nebo LAMP nebo něco takovéhohle. Nainstaloval jsem si nějaký balíček, program, který mi nainstaloval Linux, Apache, MySQL a já jsem si otevřel nějaký editor. Za svou dlouholetou zkušenost jsem prošel od V přes Vim až dneska k PHP Stormu a sem tam koketuju s Fleet a kódem z dílny Microsoftu. A když jsem se jako bavil s tebou, jak dneska vlastně začít, tak instalace nějakých podobných věcí, tak to nedává v dnešní době smysl. Protože jenomže já třeba jako s tím dokladem je to všechno strašně komplikovaný. A tak jsme vymysleli takový jako hezký řešení, jak by to vlastně v tom roce 2023 šlo jinak. Představíš ten koncept, jak teda budeme spolu programovat? Jo, jasně. Já jsem nedávno objavil takovou malou vychytralost. Sám si ma k tomu dokopal, keď jsme se o tom bavili, ako čo najjednoduchšie priviesť nějakého nového člověka, povedzme, k programovaniu PHP a Nete. A podobně, jak si spomínal, si pamätám na taký ikonický článok od Radka Hulána, jak si to nainštalovať všetko manuálně. Lebo ja som moc nebol fanúšok VAMPu a LAMPu, tak som sa namachroval a nachytril tým, že som to ľuďom potom inštaloval po počítačoch Apache Web Server, MySQL, DLL-ko a teda PHP DLL-ko MySQL. Potom som prešiel na macOS, medzi tým krátka zastávka na Linuxe a všade to bolo nejako inak. A ani si neviem predstaviť, že poviem nejakým ľuďom, ktorí majú buď Windows, alebo Linux, alebo Maca, aby som im nejako jednotne ukázal, jak začať v tom PHPčku. To je proste, v každom systéme je to inak, dokonca vo Windowse si môžeš vybrať, či pôjdeš cestou toho Windowsu, alebo si tam nainštaluješ ten Linux subsystém. No proste je to strašné to urobiť nejako tak na každém systému, aby to bylo takzvaně idiomaticky. Čo ale každý operačný systém má, tak to je browser. A prečo nezačať vyvíjať v browseri? Ty si doporučoval GitHub Workspaces. Já jsem to nějako skúšal, ale našel jsem potom nějaký iný tool, který má strašně jednoduchý init. Tak si to pojďme pozrieť. Povedzme, že chceme začať vyvíjať v PHPčku, chceme skúsiť vyvíjať v Nete frameworku. Nete framework má štartovací bod, tento repozitár na GitHube. To je zároveň taká ďalšia requirement, požiadavka, sú vlastne iba dve. Musíte mať browser, čo má asi v dnešnej dobe každý, a musíte mať účet na GitHube, čo zase má asi každý programátor. Keď chce byť niekto programátor, mal by si spraviť účet na GitHube. To sú tie dve požiadavky. No a ten náš spôsob, ako začať programovať v PHPčku bez toho, aby sme čokoľvek inštalovali, tak ja kliknem iba túto na tú adresu, a iba tu dopíšem takú kravinku. Git pod.io lomítko amrieška. Ešte takto zväčším. Pred tú adresu toho repozitáru, ups, tam dopíšem git pod.io lomítko amrieška.
teraz to odošlem. A čo sa stane? Keď nemáte, keď to urobíte prvýkrát, tak vás to požiada o prihlásenie sa pomocou GitHubu na inštalovanie tzv. Integrácie. A Gitpod potom zoberie ten repozitár, ktorý máte, a natiahne ho do webového Visual Studio Code, do editora. A normálne tu mám Composer, JSON, to sú proste zdrojáky toho repozitára natiahnuté a mne sa spustil tzv. Gitpod.io workspace, čo si môžeme predstaviť ako keby taký, ako keby taký, takú virtuálnu mašinu, v ktorej sa mi naklon, do ktorej sa mi naklonoval ten projekt. A čo je ako úplne najviac, že tu dole mám normálny terminál a mám tu, povedzme, nainštalované PHPčko. Je tam momentálne nainštalovaná verzia 8.1, ale trochu to klame telom, pretože keď napríklad sa spýtam, že kde to PHPčko je nainštalované, usr bin PHP, ono to potom odkazuje, je to symlink a v podstate ten workspace na tom Gitpode je Docker image, v ktorom sú nainštalované 3 alebo 4 jazyky. PHPčko, Node.js, Ruby a Python. Takže môžete okamžite začať vývoj v týchto 4 serverových jazykoch iba tým, že tam pripíšete k tomu repozitáru ten gitpod.io lomitko mriežka. A vám sa spustí ten workspace. No a čo my v tom workspace môžeme robiť? No tak otvoril sa mi repozitár a v repozitári mám natiahnutý Nete Web Project, tak prvá vec, čo sa vždy robí, je Composer install. To funguje, jo? Že nainštalujem normálne dependencies. Je to dokonca rýchlejšie ako na lokále, pretože bežíme v cloude. A vidíme, že tu máme vendor, ktorý mi naplnil. A teraz tá halus, že OK, chcem to spustiť. A teraz ako v browseri spustím servera, aby som sa na to pozrel v browseri. Oni to majú fakt dobre vymyslené. Pozri sa, tu je záložka port. Zatiaľ nemáme otvorený žiadny port. Tak ja sa vrátim do terminálu. Aha. A prenesiem sa do zložky www, kde máme ten náš obligátny index PHP. A teraz v PHPčku sa server púšťa pomocou tohto prepínača a musím tomu dať hosta a port. Dám tomu napríklad ten Node.js-ovský port localhost 3000. Spustí sa a tu mi vybehne taká vec. A teraz môžem to buď otvoriť ako nový tab v browseri, alebo si to otvorím priamo v tom editore, ako také side window. Boom, a už to beží. Už mi beží môj web project. Tu vidím na portoch, že sa mi otvoril port 3000. A teraz ten nováčik môže naraziť na ďalšom bode, čo som si ja tak skúšal, že tak v Nete frameworku chcem tu napríklad zmeniť tento názov. Hej, tak ono to je, že vojdem do apky, potom zložka presenters, šablony a šablona toho home presenteru a default latte sa mi otvorila. Ja to takto presuniem tu. Composer JSON zavriem, ten už nebudeme potrebovať a spravím si ešte trochu viac miesta. A možno by som mohol skúsiť vypnúť aj ten sitemap view. Normálne sa tu pozeráme na klasický Visual Studio Code. Len je proste spustený v browseri. Asi je to možné kvôli tomu, že proste Visual Studio Code je niečo ako Electron appka napísaná v tých webových technológiách, takže je ho možné spustiť na webe. Tak skúsim tu dať, že Chemix. Vypnem to normálne pomocou Ctrl-S alebo Ctrl-S, reloadnem to a nefunguje to. Hej? Tá zmena sa tam neudiala. A ja viem proč. No poď. A je to určite kvôli tomu, že my musíme tý mašine říct, že sme v dev prostredí. Jo, to je taký ten klasický Nete problém, ktorého bolo plné fórum pred x rokmi, že skús vymazať cache, hej? Že, tak ja skúsim vymazať cache latéčka, zatiaľ ako skúsime, tá tvoja rada je správna,
ale ukážeme si to, že čo sa stane, keď vymažem cache, tak sa tá zmena prejaví. Mne sa tá cache mala by sa mi ignorovať alebo pregenerovávať v development móde. Ono sa to nedieje. A nedieje sa to preto, lebo v Bootstrape nemáme zapnutý debug mode v tom našom web projekte nete. Možno by to bolo fajn v tom repozitári poslať ako zmenu, že ten debug mode by sa mal zapnúť. Teraz to savenem, spravím zase nejakú zmenu v tom našom. Teraz už tu cache nemusím premazať, urobím iba obyčajný refresh a proste tie zmeny sa prejavujú okamžite. Zároveň sa mi spustila Tracy, hej? Že vidím tu ten taký debug panílek s requestami, s dependency injection, containerom. Proste toto je klasický nete framework a spustil som ho proste bez toho, aby som na ten počítač čokoľvek inštaloval. Tak možno predtým, než pôjdeme k nejakej ďalšej sekcii, priestor pre otázky.